Jo a ľudia, s vami tu je Kejsučan pri novom videu Q&A. Konečne som zistil, ak sa to volá Q&A. Ideme si chystať ďalšie otázky na mňa. Je ich tu asi 10. Úplne to stačí. Uvidíme nakoľko. Nejdeme sa trápiť, nejdeme sa tu zabávať. No vlastne asi pretože kúkate toto video, ktoré bude dosť kontentne chudobné, takže ideme na to. Toto neprečítam, to je blbosť. Je to Q&A a otázka znie: aký máš názor na politiku a na postrelenie Fica? Fico to schytal. Fú, banger, no je to banger, proste toto niečo je akože, jak to povedať, niekedy toho je veľa. Proste netreba to preháňať do toho, že kým budeš strieľať vlastných politikov. Chlapci moji, akože, áno, poviem to takto, nevidí každý v ňom záchrancu ani nič, niektorí ho nenávidia, ale zase strieľať ľudí, to sa nevypláca za to, ani vôbec sa to nevypláca. Je to vidno, Ferdinand II. V tom 1914 schytal aj pani manželku a vieme, kde to skončilo pri prvej svetovej vojne. Takže nevypláca sa strieľať ľudí poväčšinou, teda vôbec. Dobre, to je asi prvá z 5 otázok. Takže z 10 otázok sme na 5, keď to teraz rátam. Ideme ďalej. Takže ďalej. Koľko šrobov bolo použitých na výrobu centrifúgy? To je celkom bang. Nemal to on viacej otázok? Neviem, a počkaj, toto dáme. Poj sa. Ne, bolo však tam 3 otázky, no nevadí. Koľko šrobov bolo využiť na centrifúgy? Počkajte, neviem. Vydržte? Neviem. Neviem, koľko bolo šrobov na využiť centrifúgy. Na vyrobenie centrifúgy. Neviem, čo ja viem. Asi 20, 12, ja neviem. To je klasická otázka. To sa môžete, keď neviete v škole a chcete robiť dobrú náladu v trede, spýtajte sa to, že učiteľa vždycky. Pán učiteľ, alebo pani učiteľka, neviete, koľko šrobov bolo na potrebu centrifúgy? A ona vám povie, ne, že nevie, a vy, že asi 12. Vybavené, poznáte. Potom, čo tu máme ďalej? Koľko detí máš v pivnici? To sa nehovorí. Nemám deti v pivnici, nemám pivnicu. Ja mám podkrovie a nie pivnicu. To by mohol vedieť. Chalan, čo by to písal, že? Ty Číňan. Tak, potom čo to? No, takže nemám žiadne deti v pivnici. Aby sme dostali pri tom. Ďalšia otázka. Kedy budeš stavať 8-izbový rodinný dom? Neviem. Nemám peniaze na materiál, nemám miesto. Neviem na čo by bol 8-izbový dom. Chcel by som byt. V budúcnosti by som chcel byť v byte. Lebo nie je to tak komplikované sa o to starať ako o dom. A hlavne keď máte pozemok, o ktorý sa musíte starať, aby nejako vyzeral. Kvôli estetike. A máte byt, ktorý esteticky vyriešite. Najlepšie už renovovaný, keby bol. To by bola paráda. Niekde v Komárne. V Michalovcách, Handlovej, pán Fico, Handlová, tášky level. Dobre, a vyzerá to, že máme poslednú otázku, lebo oni zmizli tie otázky. To je normálne banger, tie otázky miznú. Neviem kam, či YouTube máš, ja som ich nemazal, takže neviem. Prečo je chleba taký dobrý? Ja neviem. Chleba je dobrý, keď je vo vajci zrobený. Chleba vo vajci je fakt dobrý chleba, ten sa dá zjesť. Môžeš ho napríklad ja ho jedám s kečupom a horčicou, ešte si na to kýdnem salámu. Alebo ešte, keď je už dlhšie, že vám zostane z rána na poobede, tak ho jedávam ku polievke. Napríklad niekedy nejaká kuráca, alebo taká. Alebo nejaké keď máte biflonku, nejakú gulášovú, paprikovú, k tomuto je dobré na zajedanie. Chutí to, že excelentne. Alebo niekedy, keď máte ráno chleba a nemáte vlastne nič, tak si dajte chleba zo solu, to je tiež dobrá kombinácia. S morskou solou chutí dobre. Tak keď si ich dáte tak Z5, Z6, aby malo fajne zle, tak aj.
To je ideál. Ale vyzerá to, že ja už to nič nemám, však som mal komentárok napredzených. A niekto mi dal odber, možno 300. A mimochodom, aj to je ďalšia vec, ďakujem mu, 311 odobrateľov. Môj banger. Banger. Žiadny fakt? Toto není proste komentáre. Ešte sa pozriem, ak tak, ale vidíte. Našiel som ich. Počkajte, toto stopnem. Našiel som ich. Máš počítač? Ty svinia svinská, sa ma to pýtaš, že? No jasne. Nemám počítač. Nemôžem mať ani počítač. Lebo na čo by mi bol? Ja som chcel počítač. Ľudia. Ale nemôžem sa ho kúpiť. Ale nevadí. Chcel som počítač kúpiť od kamaráta. Na 400 eur nemôžem. Nevadí. Prežijeme to aj bez počítača. Ďalej. To sme čítali. Aký názor máš na Adolfa Hitlera? Zaujímavá otázka. Ja neviem, čo ja viem. Však žil pred 80 rokmi. Vyhľadil 6 miliónov až 8 miliónov Židov. Kvôli ňomu vlastne vznikla celosvetová vojna. Aký mal, že má na ňom názor? Však asi taký typek, čo nemal rád ostatných. Niečo ako ja. Takže vybavené. Ďalej. Máš rád čiernych a prečo nie? Ma zaujíma, kto to písal. Lebo jeho názov je D3 a Adlifek 271. Takže to je chalané banger. Akože ďakujem, že aspoň on napísal 4 komentáre a môže byť, máš rád čiernych. Mne to je jedno, kamo. Nech si černý celkom. No pokiaľ si cigáň, to už je horšie, lebo ty už moc ľudí nemá rád. Pokiaľ je normálny cigáň, kamo tak kamera no je kulaps. Pokiaľ si je cigáň, ktorý nepracuje a pre sociálne dávky, tak tej si podľa mňa svinia a chuj. Cigáň. Minulá učiteľka chválila cigáňov, že využívajú systém, že majú sociálne dávky, ale to je zneužívanie systému a okradanie tohto štátu a aj tí politici okradajú naše štát. Takže vlastne hnedá rasa okrada štát a spolu s kapitalistickými demokratickými svinami. Ak to mám tak vyhodnotiť. Vlastne tým pádom z tohto, čo som povedal, vyšeníva, že ostatné rasy a demokracia sú úplne na hovno, ale ja neviem. Čo už. Ďalej. Koľko šavov, to už bolo koľko šavov bolo použitých na výrobu centrifugy. Zopár určite. Pozrieme sa ešte na nejaké komentáre. Či toto niečo nepadlo, asi už ne. Ale, takže ľudia, chcem poďakovať tým odberateľom. Dúfam, že sa páčilo tento banger content. Ale že dáte odber, like, zvončekujte, komentujte, lajkujte, užívajte života, nebuďte rasisti. A nepíšte niekedy sprosté komentáre, ktoré nedávajú ani zmysel. Koľko bolo šovov vyrobiť na výrobu centrifugy, ja som to googlil, ja neviem. Ani Google nevie. Nevadí. Tak, jo.